Drahí bratia a sestry, pred pár desaťročiami mala vyjsť jedna detská encyklopédia, ktorá mala byť určená len pre deti a boli to zozbierané informácie, tie najpotrebnejšie, čo deti potrebujú a chceli takto vlastne pomôcť autori k vzdelávaniu detí. Boli to krásne kresby, kliedový papier. A nakoniec tú encyklopédiu s takú hrdosť zaniesli aj vtedy prezidentovi. A on začal ním listovať a hľadal tam sám seba. Bo tam bola kapitola najslavnejší muži v našej histórii. A keď tam nenašiel medzi tými najslavnejšími mužmi svoje meno, tak celý náklad škrtol a všetko museli spáliť. Myslím, že asi viete, o ktorého prezidenta išlo, bol to Antonín Novotný, ktorý moc slávne sa nezapísal do histórie, lebo on chcel vlastne len seba povyšovať, nebol ani obľúbený medzi ľuďmi a videl sa moc veľmi vysoko. Teraz to porovnajte s iným mužom z toho dnešného evanjelia, ktorý sa nepovyšoval. Bol to Ján Krstiteľ. On hovoril o sebe, že ja som iba hlas na púšti. Tak sa úplne ponížil. A však si, čo o ňom povedal vlastne Kristus, čo o ňom povedal Boh. On o ňom hovorí, že nikto väčší zo ženy sa nenarodil. On úplne maximálne povýšil na prvé miesto. Bo Ján Krstiteľ si to zaslúžil. Nakoniec vieme zo života Jána Krstiteľa, všetky tie udalosti, máme ich tu opísané hneď pri narodení, aké divy sa diali. Že otec Zachariáš, keď sa čudoval, že bude čakať syna v tom už pokročilom veku, tak onemel. Až potom, keď hľadali to meno, a chceli mu dať meno Zachariáš, taká bola tradícia po otcovi dávať meno. Niekedy povieme aj tých našich krajov je taký zvyk, niekedy prvorodený po otcovi, aby sa volal. A tam to bol doslova zákon, že musel volať po otcovi. A tedy, keď napísal Zachariáš na tabuľku, Ján sa bude volať. A vtedy vlastne prehovoril. A to Ján, meno Ján, keď preložíme správne z hebrejčiny, ono znamená Božie milosrdenstvo. Už to meno Ján predurčovalo, kvôli čomu prišiel vlastne Ján Krstiteľ. Že tento človek prišiel kvôli tomu, aby ohlasoval Božie milosrdenstvo. On hovorí, ja som len hlas volajúce na púšti, hlas pred tým, ktorý príde po mne. Hovoril ďalej, že ja nie som mu hoden rozviazať remienky na sandáloch, hovoril Ježišovi Kristovi. Sa ho hovoril tak ponížene a za to, že mal takú pokoru, Boh ho potom povýšil na prvé miesto medzi ľuďmi. Nikto najväčší sa nenarodil. Ale keď ďalej čítame Sväté písmo, tak ďalej nám vlastne Boh hovorí, ale každý, kto bude v Božom kráľovstve, aj ten najmenší, bude väčší ako Ján Krstiteľ. Nie je to úžasné, čo nám vlastne hovorí Boh vo Svätom písme, že každý, kto bude aj ten menší, najmenší v Božom kráľovstve, bude ešte väčší ako Ján Krstiteľ. My si to máme uvedomiť už pri krste. Keď človek po krste dostáva dve mená, dostane jedno to krstné meno a to druhé meno dostane meno kresťan. A kresťan, poviem jednoducho, to znamená, že patrím Kristovi. My aj keď oslavujeme narodenie Ježiša Krista na Vianoce, že Boh sa stal človekom. Ale tá druhá polovica vety hovorí, aby sme sa my mohli stať Božími deťmi, aby sme my patrili Bohu. A tam je ukrytý celý ten zmysel života, že ja tu nežijem len preto, aby som patril možno druhému človeku, alebo patril sebe, ale ja preto som sa narodil, aby som
Preto sa Kristus narodil, aby som ja patril Bohu, aby som bol Boží, aby som bol kresťanom, aby som bol patriaci Kristovi. Aj Vianoce bez Krista by neboli Vianoce. Dnes mnohí oslavujú Vianoce aj bez Krista. To je taká šľúbka, to je taký obal potom slávia. Lebo aj neveriaci slávia Vianoce, ale viete, nechcem ani naozaj, že by som sa Bože chrán niekoho ponižoval alebo zhadzoval, ale to je to isté, mi to niekedy prípada, ako keby som hral futbal bez lopty. Alebo som sa bicykloval bez bicykla. Ako keby ste gazinky varili a nemali by ste oheň. To je presne to isté. To najhlavnejšie mi tam bude chýbať. Aj Vianoce bez Krista, a Kristus nebude centrom tých Vianoc, tak to sú nie Vianoce, to len nejaký obal a to jadro, to najhlavnejšie nám tam tedy chýba. A to najhlavnejšie, čo slavíme na Vianoce, s príchodom Krista je vlastne aj to, že naozaj patrím Kristovi, začal som patriť Kristovi a som Boží. Lebo stal som sa Božím dieťaťom. A to tak radosne si uvedomíme, že my, poviem, slabí, krehkí ľudia, ako ľahko padáme do hriechu, čo všetko sme zraniteľní. A napriek tomu Boh nás povyšuje. Aby sme sa stali Božími, aby ten život, ľudský život, mal zmysel a mal aj správny cieľ. Aby nakoniec s Božou pomocou bol zakončený v nebi. Amen. Modlíme sa. Pane, nebeský pokrm, ktorým si nás nasytil, nech nám priniesie Tvoj pokoj. My sme so žažatými lampami kráčali ústretí Tvojmu milosrdnému Synovi, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Drahí bratia a sestry, sme vlastne ukončili roráty, ako si počuli tú poslednú modlitbu, aby sme kráčali s lampami. Vlastne my máme byť tými lampami, aby sme my, veriaci ľudia, my uverili v Boha, aby sme boli to lampou v tme, aby sme prinášali svetlo pre tento svet. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte, mene Božom.